V dnešnom videu proti sebe postavíme salon One Step Hair Dryer od americkej legendy značky Revlon a jeho fejkovú napodobeninu. Volám sa Janka a vítam vás vo videu pre magazín Vždy. Kulmofén značky Revlon predstavuje sušenie a styling v jednom kroku, a to za polovicu času ako s obyčajným fénom a oválnou kefou. Spoločnosť Revlon sídli v New Yorku a už od roku 1932 robí zo žien krásne bohyne. Je to teda nepochybne značka s dlhoročnou tradíciou a výbornou kvalitou. Ich prvým produktom bol lak na nechty a postupne svoje portfólio rozširovali a dnes sa špecializujú taktiež na výrobu kvalitnej vlasovej techniky. Nie sa preto čo diviť, že majú iné spoločnosti potrebu produkty Revlonu kopírovať. Nedosahujú však jeho kvalitu a preto si dnes povieme, na čo si pri výbere vlasovej techniky dávať pozor. Revlon k vám príde v dizajnovej krabici spolu s detailným návodom, kde nájdete všetky potrebné informácie na jeho používanie. Obsahuje niekoľko jazykov a medzi nimi je aj český jazyk. A fake k nám prišiel v poškodenej krabici, dokonca nebol nejak chránený proti poškodeniu, ktoré sa mohlo stať pri preprave, a obsahuje krátke bezpečnostné pokyny v anglickom jazyku. Tento produkt dokonca ukradol ešte aj názov One Step. Približme si dizajn oboch produktov. Revlon má na rozdiel od fake kulmofénu kvalitné plasty a vo vnútri obsahuje kvalitnú mechaniku, čo znamená, že nám počas používania nezhorí v ruke, ako sme sa dočítali o fake produkte na internete. Fake samozrejme úplne skopíroval dizajn aj farbu produktu, avšak v spodnej časti na origináli nájdeme názov a na fake produkte sa nachádza nastavenie teploty. Prejdeme na funkcie. Revlon disponuje tepelne odizolovanou špičkou, čo bráni popáleniu, a fake túto vychytávku nemá. Revlon hlavica má kombináciu nylonových a diviačich štetín s guličkovými hrotmi. Hlavnou výhodou je eliminácia distribúcie kožného mazu po celej dĺžke vlasov pri tvarovaní účesu, čo znamená, že účesy udržíme dlhšie svieži a čerství. Pri štetinách fake nie je od výrobcu k dispozícii žiadna informácia o tom, z čoho sú vyrobené, ale niečo mi hovorí, že na tomto aspekte si asi nedali veľmi záležať. Fake má tri rýchlosti. Tá prvá low je už však po zapnutí dosť horúca a veľmi rýchlo sa prehrieva. Tie vyššie sú ešte o niečo horúcejšie, až mám pocit, že ak to priložím k svojim vlasom, tak mi tento fake spáli, takže pre vlastnú bezpečnosť to radšej nejdem skúšať. Ale podobnú skúsenosť mala aj jedna zo zákazníčiek tohto produktu. Pri origináli máme k dispozícii tri teploty a dve rýchlosti. Revlon sa svojím radom vychytávok skutočne stará o to, aby sme dosiahli čo najlepší výsledok a samozrejme nepoškodili svoje vlasy. Keramický povrch zabezpečuje rovnomerné rozloženie tepla a menšie poškodenie vlasov. Kefa má ergonomickú rukoveď, ľahký dizajn a otočný napájací kábel, ktorý nás neobmedzuje v pohybe. Po kefe s týmto druhom štetín by mali siahnuť najmä tie z nás, ktoré majú lámavé, krepovité, husté či dlhé vlasy, čo je napríklad môj prípad. Je to teda jasné, v rámci vlastnej bezpečnosti a starostlivosti o naše vlasy skutočne nie je riešením siahnuť po lacnejšom produkte. Produkty, ktoré sú fake, sa častokrát kazia a môžu poškodiť aj naše vlasy. Originál je len jeden. A je ním práve Revlon! Ďakujem a teším sa na vás pri ďalšom videu magazínu Vždy.